trápenie pre malého. Slovenská kvalita, žiaden rakúsky plast. Toto udrží aj slona. To dieťa má otca. Je normálny? Hormóny. Ty si strašne zúrivý, to ti bráni v koncentrácii. Počkaj, ty ma vyhadzuješ? Iba ti v kľude hovorím, aby si náš spoločný život neriešil. Úplne v kľude. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.